Väčšina ľudí sú iní ľudia. Ich myšlienky sú plné názorov niekoho iného, ich životy sú iba napodobeniny a ich vášne sú výťažky z citátov. Život je jeden grandiózny chaos, v ktorom sa logika zúfalo snaží zachovať si zvyšky rozumu, s ktorým sme prišli na svet. Ale nie sme v tom sami. A nie sme ani prví. Nechajme sa inšpirovať slovami muža, ktorý sa nikdy nevzdal svojho Filipa a žiaril jasne až do chvíle, kedy, verný svojmu štýlu, umrel nad svoje pomery. Máte obľúbený citát od Oscara Wilda? Nebuďte skúpi a podeľte sa oň v komentároch. Mimochodom číslo 24. Zvládnete lepšie s fľašou vína alebo s tabuľkou čokolády? Keď ľudia so mnou súhlasia, vždy mám pocit, že sa mýlim. Všetci sme v stoke, ale niektorí sa pozeráme na hviezdy. Ľudí posudzujeme podľa toho, akých majú priateľov. Ale Judáš sa predsa pohyboval v celkom slušnej spoločnosti. Život je ako stavebnica. Stačí odobrať jedinú kocku a všetko, čo sme stavali, sa nám zrúti. A až neskôr pochopíme, že to zrútenie bola vlastne šanca postaviť niečo ešte krajšie. Kto má tak málo fantázie, že svoje lži musí opierať o dôkazy, mal by radšej rovno hovoriť pravdu. Je absurdné rozdeľovať ľudí na dobrých a zlých. Ľudia sú buď čarovní, alebo otravní. Odpúšťajme svojim nepriateľom. Nič ich nedokáže väčšmi rozzúriť. Svet je javisko a hra je zle obsadená. Mnohí ľudia sú vychovaní pridobre na to, aby rozprávali s plnými ústami, ale vôbec sa to nerozpakujú robiť s prázdnou hlavou. Cynik je človek, ktorý pozná cenu všetkého, ale nepozná hodnotu ničoho. Urobil by som čokoľvek preto, aby som bol znova mladý. Okrem cvičenia, skorého vstávania a úctyhodnosti. Poznanie vlastných chýb je začiatkom múdrosti. Neposlušnosť je v očiach každého, kto pozná históriu, pôvodnou cnosťou človeka. Pokrok sa dosahuje prostredníctvom neposlušnosti a vzbury. Všetko populárne je zlé. S vekom zvyčajne prichádza múdrosť, ale niekedy vek prichádza sám. Sami seba poznajú iba tí, ktorí sú plytkí. Žijeme v dobe, kedy sú nepotrebné veci našou jedinou potrebou. Vyžaduje veľkú odvahu vidieť svet v celej jeho poškvrnenej kráse a stále ho milovať. Človek, ktorý nemyslí sám za seba, nemyslí vôbec. Verejnosť má neukojiteľnú zvedavosť vedieť všetko, okrem toho, čo stojí za to vedieť. Sľúbili, že sny sa môžu stať skutočnosťou, ale zabudli spomenúť, že aj nočné mory sú sny. Všetko s mierou, vrátane miery. Sú chvíle, keď si človek musí zvoliť, či bude žiť sám, úplne, naplno, alebo si vyberie nejakú falošnú, prytkú a ponižujúcu existenciu, ktorú si svet vyžaduje vo svojom pokrytectve. Každý dobrý skutok musí byť potrestaný. Začal som milovať tajomstvo. Zdá sa, že je to jediná vec, vďaka ktorej môže byť pre nás moderný život záhadný alebo úžasný. Aj tá najbežnejšia vec je úžasná, ak ju niekto zatají. Aj ten najmenší skutok láskavosti má väčšiu hodnotu ako ten najveľkolepejší zámer. Skutoční priatelia vás bodnú spredu. Nepočúvajte zlo, nehovorte nič zlé a nebudete pozvaní na žiadne večierky. Vzdelanie je obdivuhodná vec. Je však dobré si pamätať, že to, čo je dobré vedieť, sa nedá naučiť. Všetci sme dostali právo byť hlúpi.
Ale niektorí toto privilégium nevyužili. Som tak múdry, že niekedy nerozumiem ani jednému zo slov, ktoré hovorím. Sebectvo neznamená, že človek žije tak, ako si žiť praje. Ale to, že žiada iných, aby žili tak, ako si to on praje. Žiaden človek nie je taký bohatý, aby si mohol kúpiť svoju minulosť. Kto, ak je milovaný, je chudobný? Nakoniec už nemám čo povedať. Až na to, že som génius. Ale keby sa predsa niečo našlo, prihláste sa na odber Niečo pre nonkonformistov, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem za pozornosť. A vedzte, že ak máte slobodu, knihy, kvety a mesiac, máte všetko, čo potrebujete k šťastiu.